Tvoja bunda! 150 eur, to ma nepúšaj plnú. Hej do piče, hej do piče. Nie! Nie! Jau! Au! Už som odbavená. Jo! Jo! Ide Števka. Ide Janko. Zapajú. To bol hovno. Daj do piče. Daj do piče. Dobre, daj. Nie! Ty hnusová, to bolí. Čo tam dáš? Moje chlpy. Ešte mi opadajú chlpy na nohách. A ty nekameruj kuťafať. No vás kameruje, starka. Bude mať ďalšie videjko. Ja ti nážem kameru. Chuj do piče. Jo, moja hlavička sprostá jebnutá. Biaťa! Jau! Nemáš hej do piče, hej do piče, hej do piče, dobre, len to polož to. To bolí, ty kokota. Nie, teraz to polož. Jau! Ale jebem ti. Janko, nároviť, Janko, tak nepomeň. To bol Janko Števčík. Nie! Jo,